Predstavujeme si metódu maximalizácie dominantnej farby. Prezerajú sa všetky pixely, ktoré majú na celom snímku maximálnu hodnotu niektorej z farebných zložiek. Červenými krížikmi sú označované pixely, ktoré majú na snímkoch maximálnu hodnotu červenej zložky spomedzi ostatných pixelov. Modrými takisto pixely, ktoré majú najvyššiu hodnotu modrej zložky spomedzi ostatných na obrázku. Zelenými sa vyznačuje maximálna hodnota zelenej farby. Ako si môžeme všimnúť, táto metóda vyberá aj niektoré biele pixely. Môžete to vidieť v oblasti kontúru rukavice. Ukážeme si to, ako to vyzerá na papieri. Algoritmus vyberá rôzne pixely, pretože nebol implementovaný žiadny nejaký filter. Ukážeme si, ako algoritmus vyberá pixely za zníženej expozície kamery. Na prvý pohľad to vyzerá celkom dobre, no algoritmus vyberá aj stredy diód a označuje ich inou farbou, ako v skutočnosti sú.